Počúvate podcast Veda na dosah. Dobrý deň, milí poslucháči. Dnes budeme riešiť život po boku umelej inteligencie. Tá na jednej strane predstavuje obrovský technologický potenciál vrátane zvýšenia nášho komfortu, ale na druhej strane prináša aj obavy. Skúsime teda rozlústnúť otázku, ako by sa človek vedel uplatniť po rozsiahlejšej aplikácii vyspelej technológie, najmä na pracovnom trhu. Ja som Lenka Dudlak Sidorová a moje pozvanie prijal docent Vladislav Hluchý z Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, Prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Som rád, že som tu a že niektoré veci môžem objasniť alebo vysvetliť. Aká stará je vlastne umelá inteligencia a akým projektom ste sa venovali v minulosti? To je stará interdisciplinárna oblasť, ktorú, keď som ešte nastupoval v minulom storočí na ústatejstveky Benediky, tak v tých 80 -tých rokoch umelá inteligencia sa riešila. Dokonca náš vedecký časopis sa v tom období karentovaný volal Computer and Artificial Intelligence, čiže počítače umelá inteligencia. Potom bola trošku taká kríza tej umelej inteligencie, aj poviem prečo. E, Takže sme zmenili názov časopisu vtedy na Computing and Informatics, čiže počítania informatika, e, nakoľko tie články nám z tej umelej inteligencie chodili veľmi máličko. To sa potom zmenilo v 90. rokoch, začiatku 90. rokov sa zmenilo a začali rôzne prístupy umelej inteligencie sa presadzovať. E, prečo to tak bolo? Bolo to preto, že umelá inteligencia potrebuje mať k dispozícii obrovské množstvo dát, z ktorých sa môže naučiť a vytvoriť si ten umelý intelekt v počítačovom riešení, v softverovom riešení. A vtedy tie počítačové technológie neboli na také úrovni, ani k dispozícii neboli softvére technológie, aby sa to dalo využiť, ale v poslednej dobe ten enormný náraz tej výkonnosti. Počítačov je obrovský, ktorý sa už blíži v 10 na 18 petaflopov. A takisto aj obrovské množstvo dát, ktoré sa dajú ukladať a spracovávať, tie sa to blíži tiež z tých exabajtov, sa to blíži tiež na 10 na 18 exabajtov. Takže tie laboratória sú tu. Laboratória sú tu preto, aby sa tam robili zmysloplné experimenty pre vedcov, pre výskumníkov. Vlastne je to o tom, aby sa tie laboratória prenášali do tej počítačovej infraštruktúry. V súčasnosti aj priorita Európskej komisie je taká, aby vznikali európske výskumné infraštruktúry a európske elektronické infraštruktúry, kde sa zúčastňuje naše pracovisko Ústav informatiky Slovenskej akadémie vied, s tým, že aby výskumníci veci v takom prostredí obrovskej výkonnosti, rozsiahlosti datových úloží, spolupracovali, vytvárali si virtuálne organizácie, v rámci ktorých riešia svoje aplikácie aj spolu s umelou inteligenciou. Ja sa priznám, že ja som človek, ktorý som z informačných technológií, pracujem roky v paralelnom a distribuovanom počítaní, že toto je moja domena, s tým, že práve tá disciplína toho distribuovaného počítania prispela k tomu, že tie úlohy umelej inteligencie sa dajú riešiť už v takomto užitočnom a výkonnom prostredí. Ne by som spomenul niektoré úvahy, že v druhej polovici 90. rokov sme sa začali orientovať na tzv. multiagentové systémy. No a my sme naštartovali jeden zaujímavý projekt. Ak si viete predstaviť, že máte rôzne pracoviská, ktoré majú množstvo zamestnancov, a teraz daný manažment v rámci toho pracoviska, toho zamerania v podstate buď prepustí, alebo, alebo prídu noví ľudia a tí noví ľudia by mali obsadiť tie miesta, ktoré boli uvolnené predtým, tak do ich zaškolí. Tak my sme taký systém práve taký agentovi navrhovali, bolo to v Vianove pre v Taliansku pre zriadovanie svetelných križovatiek. Čiže keď si viete predstaviť, že aj my sme boli prekvapení ako informatici, čo všetko je treba na to, aby sa zriadila jedna svetelná križovatka od pozbierania všetkých informácií o nehodách, o nejakých potenciálnych znečistení, pretože tie autá stoja na tej križovatke. Tak vlastne tu sme navrhli v podstate agentov, ktorí reprezentovali tých úradníkov, tých navrhovateľov tej križovatke, a vlastne tí boli tak naučení a trénovaní, že potom mohli odozdávať tie skúsenosti svojim ďalším následovníkom, pracovníkom, ktorí prichádzali po nich. Tak jedna taká ukáša, ktorú sme začali riešiť začiatkom roku 2000. Takisto sme riešili, že ak si viete predstaviť oblasť telekomunikácií, obrovské množstvo technológií, obrovské množstvo používateľov a prichádzajú stiažnosti a tie stiažnosti treba vyhodnocovať tak takisto tu sme dávali ten systém agentovi, kde boli tam reprezentovaní tí ľudia, ktorí sa sťažujú ako agenti a tí, ktorí to vlastne vykonávajú. Tak celko úspešne v, v meste Sevilla <coughs> v Španielsku sme takéto systém inštalovali. To boli také prvé kroky k tej využívanie moderných technológií <coughs> ako príklad pre umelú, umelú inteligenciu. V celom mojom živote sa snažíme priniesť také technológie, ktoré odbremenia tých výskumníkov, vedcov, ktorí aby neboli zaťažení tými technickými detailami. Mm -hmm. Takže ďalšiu môžem takisto uviesť. Ústav informatiky je jeden z najúspešnejších ústavov v rámci Slovenska v oblasti informačných technológií v rámci Európy. Ústav sa zúčastnil za mňa asi 35 projektov úspešne vyriešených aj s technológiami, ktoré sa snažíme prenášať ďalej. Takže s tými projektami, ak by som si spomenul na projekty smerované k tej umelej inteligencie, tak všetci dobre vieme, že skončil Horizon 2020 a tu v tých projektoch sme podporovali oblasť zdravotníctve rozpoznávania rakovinových buniek cez to magnetické rezonancie my v podstate sme vytvárali, aby sa to trénovanie, to učenie, že či to je rakovina, v jakom štádiu a lebo ako im bolo povedané, je to ich hlavko pesena. takže, ale to nie sme my experti preto, ale riešila to jedna švajčiarska univerzita, špičková univerzita, ktorá sa venuje tomu roky, kde ľudia boli interdisciplinárne prepojení aj na príslušných expertov, doktorov, ktorí vlastne v tom prvom štádiu popisovali tie jednotlivé obrázky. Takže nám sa úspešne podarilo, že sa to riešilo v infraštruktúre, ktorú sme budovali spolu s partnermi v oblasti tzv. cloudov, ale aj v oblasti superpočítačov. Čiže tie výpočty už boli tak náročné na, na to spracovanie, e, tak aby to trénovanie prebehlo v rozumnom čase, lebo ak trénovanie prebieha v niekoľkých dňoch, tak je možné, čo si sa môže pri tomu prerušeniu. Tam sa využívali aj superpočítače v Nemecku a superpočítač v Polsku. Aj v tom projekte sme sa snažili podporiť tzv. hlbokým učením, kde vznikla akási vrstevnica, teda vrstvy neurónov, ktoré sa naučili na zvýšenie obratu leteckej spoločnosti Lufthansa. Toto sme sa tiež toho zhostili a urobili sme takú podporu, že myslím si, že tá Lufthansa bola veľmi spokojná, že sme ukázali, akým trendom sa dá využiť ich veľké archívne data, pretože každý rozumná organizácia si uchováva svoje data pre ďalšie spracovanie. Samozrejme, musíme aj povedať tu niektoré tie problémy, ktoré sú, lebo aj v tom prípade malické rezonancie, tak je ochrana osobných údajov, čiže tam tie údaje ani o veku, ani... Čiže tu je ten problém, že aby tá predpoveď, povedzme, ďalšieho emery obrázku bola čo najpresnejšia, tak niektoré veci naozaj chýbajú. Takisto sa týka aj Lufthansa, že nemohli oni zverejniť tých pasažierov a čo naštívili, kde boli, ako boli a ako hotelok boli. Takže to je problém. Tak sme to riešili anonymizovanými datami, ktoré potom vedú tomu, že nie je to také presne, ako by, by to bolo s reálnymi datami. Takže riešili sme samozrejme aj prírodné katastrofy, kde sme sa učili z toho, čo už, aké katastrofy prírodne nastali. Takže z tých sa, tých sa ten systém potom naučil a keď prišlo k niečomu, tak sa vedelo predikovať to, že čo môžeme očakávať. Že pomocou umelej inteligencie ste si dokázali napríklad vyhodnotiť, kedy vybuchne sopka alebo podobné veci? No, ak vybuchne sopka, tak sme vedeli predikovať, ak sme mali dostatočné, čo nám dával zase nemecký partner, nám dával k dispozície údaje. Skôr sme mali skôr takých záplav a z tých sme mali informácie, pretože najväčším problémom je naozaj mať tie dáta k dispozícii. Chcel by som povedať jedno, že často vzniká snaha toho škatulkovania, ale tá umelá inteligencia, ak som povedal, je interdisciplinárna výskumná oblasť a ona vlastne potrebuje tých domenových expertov. Čiže keď sa dostanem k životnému prostrediu, alebo sa dostanem k tomu i zdravotníctvu, alebo akékoľvek oblasti, tak ja potrebujem s tými domenovými expertami rozprávať, aby sme vlastne pochopili význam tých dát. Čiže tí, ktorí študujú tú umelú inteligenciu a tzv. data mining, čiže dolovanie tých dát, informácií, tak vedia, že je taký Chris model, ktorý hovorí, že ak porozumiete s letým datám, tak vlastne celý ten model, ktorý získavate, natrenovaný nebude akože dobrý, respektíve bude zle naučený. Takže tam je taký cyklus, že najprv porozumiete tým dátam, potom máte problém vybrať aj niektorý ten princíp toho modelu, potom vybrať aj príslušný ten, tú softverovú platformu, ktorá je na to. A to tak točí, točí, až dostanete nakoniec tie výsledky, ktoré, ktoré očakávate, čiže tie výsledky validujete a vlastne máte vytvorený natrenovaný model, ktorý môžete použiť v budúcnosti na poskytnutie znalosti alebo predikcie predanú oblasť. Takže myslím, že tých príkladov je v súčasnosti dosť. A e, máme momentálne iný projekt, kde sme sa snažili riešiť aj abnormality, anomálie v počítačových sieťach. Lebo momentálne sa to rieši tak, že sú na to monitorujúce nástroje, za tým sedí človek a v podstate monitoruje sa ten systém a zrazu vám vyjde nejaký ten a tak na, na systém, alebo vznikne vám abnormálita, anomália, ktorú by ste mali riešiť a ten systém, ktorý je naučený, tak okamžite vám povie, že aha, tu vzniklo nejaký problém a ten problém klasifikujeme takto a takto. Takže, ak si ja pospomínam na mnohé tie oblasti, ktoré sme podporovali, v minulosti sme riešili aj v Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou. Ak si predstavíte, že máte distribúciu pitnej vody a Teraz máte rôzne možnosti úniky tej vody. Trebalo ako definovať a hľadať, kde tie úniky môžu nastať. Ale my sme nasadili umelú inteligenciu, že ak si predstavíme, že Bratislava má aj výškové budovy, tak v istých okamihoch a dobách musia sa zapnúť čerpadla, aby ste dostali tú vodu aj na tie vysoké poschodia. Netvrdím, že Bratislava je mesto tých veľkých veľkých mrakodrapov, ale ak tak pozerám, tak už vlastne tie veľké vežiaky sú tu. Takže toto bolo tiež taká oblasť povedzme atypická, ktorú sme vnímali cez požiadavku povedzme z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Uh -huh. uh, veľa ľudí sa bojí toho, že vlastne umelá inteligencia človeka nahradí takmer vo všetkom a nebude možné nájsť si prácu Viete, môj pohľad je asi taký, že áno, stále sa hovorí o nezamestnanosti a že, teda, že tí mladí, ktorí sú tu, tak vlastne máme tú staršiu generáciu, na ktorú teda akože treba robiť, ale, ale teraz si uvedomiť jedno, že tá automatizácia tu a bude viac a viac sofistikovaná, čiže aj tá logistika, aj tá, Celá tá výroba, vidíme teraz výrobu aut, že kde je minimálny počet tých ľudí, ktorí skôr robia takú prácu, kde ešte nie je dôvera tým robotom, ale celé všetko sú to robotizované pracoviska. To znamená, že tej práce bude naozaj ubúdať. Čiže, tak ako to vidíme v Japonsku, vidíme to aj inde, že vlastne tá automatizácia bude stále viac a sofistikovanejšia a už je aj overená. Teda treba si povedať jedno, že naozaj tá situácia bude taká, že kde nakoniec nájsť to miesto. Môžem si nájsť miesto ako ten expert, ktorý rozumiem tej technológie, rozumiem tej automatizácie, rozumiem všetkým tým vrstvám, ktoré sú, ale v konečnom dôsledku tá manuálna práca sa bude vytrácať a nechcem povedať, že čo by to znamenalo v ďalších oblastiach, aj v zdravotníctve, pretože dnes, keď poviem, že by nebol ten systém ochrany osobných údajov a keby sa všetky tie správy doktorov, dostali sa k tomu umelá inteligencia, tak dnes máme veľmi vysoko pravdepodobnostný systém predikovania choroby, diagnózy, Čiže to by sa úplne všetko zlepšilo, ale dobre vieme, že dostať sa k tomu majú aj iné organizácie problém, takže ono, ono vlastne by mnohé veci sa nahradili, urýchlili, aj ten nedostatok doktorov by sa riešil. Že stroje by nahradili doktorov v určitých záležitostiach? Viete, ja som bol v, bol som v Ženeve, kde má IBM svoje výskumné centrum a tam je tzv. systém Watson a tam ste sa pýtal, pýtal sa vás, ktorú oblasť chcete chcete históriu, chcete kultúru, chcete zdravotníctvo, tak chcem zdravotníctvo. Tak sa opýta, čo vás trápi, povie, poviete môžete, teda, že máte nejaké takéto predbežné výsledky a vlastne on sa vás pýta ďalej, ďalej, ďalej a povie vám predbežnú diagnozu, čo vlastne by vám mohlo byť. Takže toto vlastne funguje, čiže vy vlastne môžete nejakým spôsobom práve takýmto urobiť, že zefektívnite a a dokonca aj tých pacientov viac ochránite, lebo ten systém vám povie predbežnú diagnózu. A s veľkou presnosťou, pretože ten systém je naučený zo všetkých dostupných prameňov, ktoré sú, z výsledkov, povedzme, aj z tých správ lekárov, povedzme, ale aj zo všetkých knížiek a zo všetkých tých prameňov, ktoré sú k tomu v dispozícii. Takže áno, tu sa to vlastne môže zefektívniť a do istej miery môže tú redukciu, teda môže tento systém nahradiť. Sú niektoré miesta, ktoré na, naopak zase vytvorí umelá inteligencia? Aké sú pracovné možnosti? Tak ja viem, že je tá umelá inteligencia ako internistívna oblasť, hlavne na tom druhom stupni vysokoškolského štúdia je prednášaná a cvičená, riešia sa tam veci z umelej inteligencie, hlavne oblasť aj tých neurónových sietí. Riešia tam aj niektoré aplikácie, ktoré majú tie diplomovky a potom to pokračuje v tzv. Tom doktoránskom štúdiu. Takže títo ľudia, keď skončia, tak by mohli mať možnosť pracovať interdisciplinárne s niektorou oblasťou, povedzme, že či to je so zdravotníctvom alebo životným prostredím. Napríklad určite máme spoluprácu s SHM a v spolupráci s SHM znamená to, že máte tzv. okamžitú predpoveď, ktorá sa volá teda na okastinga. Tam vlastne máte k dispozícii 3D radarové snímky a z tých 3D radarových snímok musíte urobiť priamo nový radarový snímok a okamžite poviete, že aká je, vlastne predpoveď. ten systém je neustále sledujúci, je naučený, je naučený na vlastne tých reálnych zrážkovomerných staníc a meteorologických staníc. Takže tu sme nejaké konzultácie, nejaké nejaké veci sme poskytovali aj SHM. -u. Takže tu by sa určite tí absolventi uplatnili, len malo by byť voľa, že v konečnom dôsledku sa príde expert na tú umelú inteligenciu a vlastne niečo sa zjednoduší a možno niečo sa nahradí. Ale akože tá hlavná nejaká pracovná náplň v tejto oblasti je skôr to programovanie a nejaká analýza dát? Vieme to takto povedať? Viete, ak som povedal, že tam je viacero oblastí, je tam formálna logika, je tam aj tá matematika, je tam teorická informatika, aj keď tie rozhrania sú trošku také. Je tam samozrejme aj tie informačné technológie. V rámci tých informačných technológií sa vytvorilo množstvo softwarových platformiem, či to je pre hlboké učenie alebo normálne strojové učenie, lebo nie všade musíte dávať to, to dielo na, na, nejakého vrápčeka, ale, ale vlastne, čiže ten, ten človek musí byť schopný zo svojej praxe, on musí jednoducho mať za sebou ten nejakú prax, že už niečo urobil, niečo sa nasadilo, niečo sa validovalo a on musí mať ten pohľad na to, že aký systém vlastne použije lebo dnes e, není jasné, že ktorý najviac sa na čo hodí. Čiže ten dotyčný musí mať skúsenosti s tými systémami, povedať, že áno, teraz zoberiem Keras, alebo teraz zoberiem Tenzoflow, alebo zoberiem Matlab. Alebo... Čiže s tými systémami ten človek musí byť zoznamený a to nie je jednoduchá vec tieto systémy ovládať a povedať, koľko neurónov tam má byť, ako to natrénovať. Takže to je celá séria tvorivej práce. To nejde o programovaní, to už je len detail. Ak Aha. toto všetko je jasné, tak vlastne už sa použije ten daný systém. Dobre. Aký je v súčasnosti nedostatok ľudí v IT sektore? V oblasti IT sektora musím povedať, že je veľký. Že tam sa hovorí o 15 tisíc ľudí, ktorí... Na Slovensku, hej? Že... Na Slovensku 15 tisíc. Problémy majú samozrejme súkromné firmy, Otázka je, že ako sa zhoduje výuka na vysokých školách s potrebami súkromných firiem, ktoré sú tu, lebo často počuť, že, že, ten proces je taký, že, že potom, keď nastúpi, tak tá príslušná IT firma si ich musí sama vyškoliť. Takže to zase sú niekde problémy, problémy toho, že mala by byť nejaká spolupráca, čo nakoniec aj niektoré firmy robia, že spolupracujú s príslušnými fakultami informatickými, a vlastne snažia sa dostať tam tie svoje požiadavky, ktoré sú. Robí sa to potom aj tak, že diplomovky sa robia potom v tých firmách, kde ten dotyčný má síce školiteľa, môže mať aj z danej fakulty, ale školiteľa môže mať aj, aj z tej firmy. Takže tu nejakým spôsobom sa to, sa to robí. Samozrejme, že... V oblasti súkromného sektoru tie podmienky sú oveľa väčšie, hlavne aj v Bratislave, tie, tie platové, takže my zápasíme s veľkým nedostatkom kvalitných a nadaných študentov, ktorí opúšťajú vysokú školu, prišli ku nám, lebo tá ponuka je veľmi nízka. Ja robím to, že sa snažím získavať nejaké zahraničné projekty. Domáce, tam, chýba chyba v tých domácich agentúrach absolútna stratégia, nie je jasné, čo chce podporovať vega agentúra, čo chce podporovať AP agentúra. Je to také zmiešanie všetkého a nič. Napríklad je APV agentúra, že má všeobecnú výzvu a s tým vlastne, keď máte všeobecnú vízu, tak máte všeobecné výsledky. Takže toto nemá nejakú tú stratégiu. V zahraničí na západe to tak je, že máte stratégiu, kde presne máte Vyčlenené, že toto chce tak daná krajina robiť, tu má stratégiu, tu má to ťažisko a to ostatné treba sledovať, ale tu si stále napríklad Fíni, Švedi, ale v podstate ďalšie krajiny sledujeme, aj Holandsko, ktoré v minulosti nebolo až také silné, takže tieto oblasti sa premietajú a nakoniec tam vznikajú veľmi zmysluplné výsledky. No a čo sa týka Európskej komisie, kde Slovensko prispieva nie malou sumou do tých programov, predsa sa rámcové programy, teraz to stále to je rámcový program, ale to sú pod menami teraz Horizont 2020, 2020 skončil minulý rok, a od tohto roku začína Horizont Európa, tak oni priamo vypisujú výzvy. Výzvy, kde sú stanovené témy, ktoré zaujímajú Európu ako celú. A tu sa ukazuje, že Slovensko na toto vôbec nie je pripravené. Niečo robí, čo sa nezhoduje s tým, čo zase robí Európa. Ja na to stále upozorňujem, že to takto nemôže zostať, pretože ak Slovensko tam dáva dosť veľké peniaze do takýchto programov a vráti sa im na 1 euro, povedzme, 15 centov alebo 20 centov, takže zrejme ten zvyšok dávame tým bohatším krajinám, aby oni viac získali tých projektov. Čiže toto je moja dennodenná kritika a niečo s tým treba robiť. Myslíte, že má človek nejaké špecifické vlastnosti, ktoré by treba z umelá inteligencia nedokázala nahradiť? Viete, no, my sme mali taký ambiciózny projekt, to bolo v rámci Európskej obrannej agentúry a tam sa riešili v podstate modelovanie simulácia asymetrických črt človeka. Riešilo sa to aj umelou inteligenciou, riešilo sa to aj matematikou, čiže ten človek mal svoju diferenčnú rovnicu, to znamená, tam bol jeho, jeho nejakým spôsobom nastavený automat, ktorý hovoril o tom, že kedy sa človek bojí, kedy môže byť agresívny a kedy vlastne môže chytať paniku. A my sme tam vlastne neriešili my ten, ten matematický model, to riešili Nemci spolu so Švedmi. A vlastne oni pripravili tie rovnice, ktoré boli, ale teraz bolo treba urobiť, že tých ľudí nahradiť agentami. To znamená, že, ja neviem, policajt bol agent, ten, čo robil zlé veci, tak boli tam ako agenti. Teraz tam bol ten, ktorý je ten štváč, ktorý bol ten vedúci, lebo ja, čo som sa naučil, tak tam sú profesionálni štváči. Čiže neho... ja nikdy nesom, keď niekto povie, že pokojná demonstrácia neexistuje žiadna. To znamená, tam sú tí, tí vedúci, tí lídry, provokatéry. A tých bolo treba nejakým spôsobom namodelovať, lebo od provokatéra sa šírili tie vzruchy s tým susedným agentom, ktorí sa takisto nejakým spôsobom dostali pod ten tlak a začali byť agresívni. Niektorí z toho celkového modelovania trošku pocitili inak a začali sa báť následkov. My sme tam mali aj, ja som už aj spomínal o niektorých fórach, že my sme tam mali v Štokholme jednu alkoholickú party, ktorá vlastne sa úplne prepadla do výtržníctva. Prišli policajti, došlo k tým bitkám, mali sme záznamy a preto sme sa snažili týchto ľudí nejakým spôsobom namodelovať. Mali sme aj oblasť, povedzme, v tom Blízkom východe, kedy utočili, to boli konkrétne nejaké scenáre, že utočili na nejakú tú základňu a sledovali sme tam jedinú vec, ktorá sa týkala, že keď vystrelí ten vojak ten do, do vzduchu, čo to spraví s tými ľuďmi a tam sme sledovali práve na tej umelej inteligencii a použili tam niektoré metódy. Nemali sme dostatok údajov, ale sme si nejaké veci pripravili a analyzovali že čo sa stane, že ktorí utečú a ktorí neutečú, lebo u niekoho to spôsobilo agresivitu a tým začal vlastne byť agresívnejší a útočiť bez, toho, bez ohľadu na to, že mohol byť zastrelený. No a my sme v tom období aj rokovali s ministerstvom vnútra v tom, že by sme mohli nejakým spôsobom utvoriť aj domáci projekt na túto oblasť. Tak sme rozprávali priamo z tej skupiny, ktorá mala na starosti práve tieto demonstrácie a Myslím, že vtedajší minister vnútra nám poslal aj ľudí, s ktorými sme to konzultovali. Trošku oni boli skeptickí, pretože my sme mali aj dialóg. Keď niekto povedal, že pozor, teda e, ustúpte, alebo dal výstrel, tak tí ľudia, čo sa zúčastnili tých parískych nepokojov a tých ohňov, čo sa tam zakladalo, takže oni zase boli presvedčení, že vyjednávanie nepomôže, že vás obklúčia ti demonstranci a, jak to povedal jeden, a, a, Dobre vás nasekajú, hej. Takže tiež je, je to široká oblasť a od oblasti do v podstate možností, ktoré sú. Takže hovorím, mali sme nejaké scenáre z Afganistanu, mali sme scenáre aj, aj iné, ktoré, bola to veľmi nádherný projekt. My sme to potom ešte interpretovali v jednom AP projekte domácom, kde sme sa s jednou spoločnosťou, ktorá mala, ktorá mala to vozidlo s veľkou to ocelovou bariérou, za ktorou sa schovali policajti, tak sme tam vyhodnocovali niektoré scenáre pred prezidentským palácom. Sme mali nejaké údaje, ale to sme si už modelovali a simulovali sme si možnosti, ako kedy tí policajti by mohli vyskočiť spoza tej clony ocelovej. Takže to sme sa trošku tak hrali s tým. A je to zaujímavá oblasť, lebo tu sme sa snažili naozaj namodelovať a simulovali sme správanie sa človeka. Do akej miery sa vám podarilo nasimulovať to správanie? Dá sa hovoriť o nejakých percentách úspešnosti? No to je ťažká otázka, lebo nakoniec, keď sme sa bavili s tou agresiou, to sme si potvrdzovali, že áno, že takto zafungovalo lebo tam sme mali konkrétne dáta. Tam bolo evidentne, že keď sme to namodrali, tak koľko ľudí ušlo, koľko zostalo. Ale stále na nejakú presnosť to nebolo dostatočné. Ja by som si trúfal, že sme to mohli tak na, na 50 odhadnúť, čo je dosť vysoké percento. Mali sme ešte iný projekt, ktorý bol venovaný vytváranie nových progresívnych softverových technológií v boji proti kriminalite a terorizmu. Bohužiaľ, ten projekt nám neprešiel, ale mali sme krásne, krásne scéna, sme urobili aj s mestskou policiou a to bola cesta od hlavnej stanice až k zimnému štadionu, kde boli aj kamery, máme nejaké kamerové záznamy, máme, kde sme mohli v podstate aj na báze umelej inteligencie robiť anomálie a abnormality správania sa ľudí, neži, ktoré boli, takže Nakoniec tej konkurencie sme nevyhrali ten projekt. Konkurentami je Europol a Interpol, ktorí majú obrovské množstvo dát. Takže narazíme aj tu na, na to správanie sa ľudí, kde mali prispieť aj psychológovia, aj sociológovia, ktorí rozpoznávali skupinové správanie ľudí abnormálne, ktoré sa zdá, že jednoduché, ale nie je tak jednoduché. Mám samozrejme aj ďalšie príbehy a prípady, do ktorých sme sa pustili momentálne sme riešili celkom úspešne z z WS, výskumný ústav energetiky, vplyv životného prostredia na energetiku na báze umelej inteligencie. Myslím si, že boli spokojní s nami. Ale dalo nám hodne zabrať, pochopiť ten problém. Lebo ešte raz opakujem, vy neurobíte nič dobré, nič presne, pokým nerozumiete tomu problému. Čiže vy musíte rozumieť problému tých, informácií, tých dát, ktoré máte a potom sa dá nejakým spôsobom povedať, že niečo ste rozumne vytvorili. A k čomu ste prišli v tomto výskume? K akým výsledkom, čo sa týka tej energetiky a životného prostredia? Lebo je to trošku ešte uzavretá téma, ako nechcem o nej hovoriť, ale ne. dúfam, že mi kolega zve nepovedia, ale e, myslím si, že sme viacero vecí uzavreli s tým, že áno, umelá inteligencia je fantastická, hodí sa, ale... Momentálne nie je k dispozícii dostatočné data, dostatočný veľkosť dát, pretože ak sa nemôžete naučiť z nejakého väčšieho počtu dát, ktoré boli, tak tie výsledky nebudú až také presné. Čiže momentálne situácia je na tom, že hľadáme spôsob, ako získať väčšie dáta, ktoré by boli, len doposiaľ mnohé organizácie neukladali si svoje dáta. To znamená, chýbajú historické dáta. Ale ak sa toto zavedie teraz, že, že vlastne áno, sme na to upozornili a ak dôsledne sa začnú zbierať tie dáta, tak myslím, že tá umelá inteligencia za krátku dobu. No to obdobie sa nedá nejakým spôsobom urýchliť zase, lebo tie dáta sa zbierajú vždy v nejakom danom časovom období. Takže ale až tie dáta budú sme ukázali, že môže to perfektne fungovať. V akých oblastiach je kladený možno najväčší tlak na vývoj umelej inteligencie? Viete, ten tlak je práve na tú podporu, lebo ja tvrdím jedno, že keby pán Nobel žil a žil v oblasti informatiky, tak určite bola Nobelová cena v oblasti informatiky a informačných technológie. Ale on žil v tom období, kedy fungovali niektoré vedy, to znamená, že tie Nobelové ceny sa vlastne udelujú v niektorých oblastiach vieme v ktorých, ale tieto oblasti profitujú vlastne z tých technológií, ktoré naozaj robia tvoriví nadaní ľudia. Takže či to je v oblasti robotiky, automatizácie, informačných technológií, vidíme čo sa deje na Marse teraz, že vďaka čomu vďačia, to je enormne nadaní ľudia, ktorí vytvorili tieto vozítko vytvorili ďalšie, ďalšie veci, ktoré sú tam tých tých teplotách, ktoré sú. A posledné tie veci potom dostávajú tie informácie, ktoré bez tejto technológie by nemohli dostať. Predstavme si príklad, že chcete v podstate navrhnúť a vyrobiť vakcínu. To ja teraz nosím. My sme v jednom projekte, ktorý Horizon 2020 ten vytvoril infraštruktúru na tom, že môžete vám ukladať údaje z mnohých oblastí, či to je z Wuhanu, alebo všetky tie dáta, ktoré boli v oblasti tých covidov od tých ľudí pozískavané a s tými sa dá pracovať. Ak chcete urobiť nejaký liek alebo vakcínu, tak ľudský mozog má obmedzenú kapacitu e, ukladania si dát. Zmiena, že preto vlastne on si nemôže pamätať rôzne veci, ktoré sa týkajú pri vývoji konkrétneho lieku a vakcíny, takže na to musí použiť umelú inteligenciu, ktorá mu tú znalosť dodá, tam sú rôzne veci natrénované, ktoré v tom modelovaní existujú a tým pádom môžu byť úspešnejší. Ja som sledoval niektorých nositeľov Nobelovej ceny v chémii alebo v iných vedách a oni samotní povedali, že bez superpočítania a bez takýchto technológií by nikdy neboli nositeľom Nobelovej ceny. Takže situácia je taká, že Všade prítomná informatika, informačné technológie a všade prítomná je tá umelá inteligencia, ktorá by sa mala vo väčšom rozsahu prejaviť v najbližšom období. Uh -huh. V rozhovore ste už viackrát spomenuli pojem hlboké učenie. Môžete popísať, ako funguje? No, na to sú znova stoterové platformy a technológie, ktoré sú. Čiže vy máte oblasť, povedzme, aby, som to povedal, aby sa nešlo s nejakým veľkým kanónom navraca, tak vlastne máte strojové učenie, ktoré vám poskytuje akýmsi odhadom nejakých počtu neurónov, ktoré chcete natrénovať, aby ste to neprehnali. Často tí skúsení experti to vedia, ako k tomu pristúpať, aké nástroje na to vybrať. No a hlboké učenie ide pre v podstate oveľa náročnejšie problémy kde treba postupne tými vrstvami, ktoré sú tam navnuté v rámci tej hĺbky urobené, aby sa dostali oveľa k presnejším tým výsledkom. Pretože v konečnom dôsledku vaše natrénovanie zodpovedá tomu, že <glorujú> môžete ho robiť s učiteľom, alebo sa to robí aj v strednom kompromise aj s učiteľom, bez učiteľa. No a tuto vlastne ten expert, ktorý vie, že, jak som spomínal, to rozpoznávanie emery obrázkov, tak jednoducho nemôže sa vám stať, že systém vám niečo rozpozná, ktoré nezodpovedá nejaké skutočnosti. Čiže je tam evidentne rakovina, ale vy, že na to potrebujete mať naozaj presvedčivé to hlboké učenie. Kolegovia to robili niekoľkými nástrojmi, niektorými softwarovými produktami a porovnávali tie možnosti. Ak si predstavíte, že chcete s tým hlbokým tu trénovať a, a riešiť tie obrázky tej, toho magnetickej rezonancie, tak vlastne to trénovanie je, je zložitý proces, pretože každý ten systém vám trošičku dá odlišné výsledky a teraz vy musíte hľadať to najväčšie, teda optimum, ktoré sa toho týkajú. Čiže preto sa často hovorí o federatívnej umelej inteligencie, kde máte federáciu v rôznych platform, nástrojov, ktoré potom sa snažíte dať dokopy. No a, a, v každej tej federácii sa používa nejaký ten, tá technológia toho hlbokého učenia. Takže dneska sú možnosti obrovské. Kedy predpokladáte, že by mohla fungovať nejaká forma umelej inteligencie, ktorá by bola schopná sa sama rozhodnúť, čo sa chce učiť? V podstate človek to učí. Človek vychádza z toho, že má obmedzenú kapacitu starší ľudia aj zabudajú, už tie data sa tam nie, čiže on potrebuje pripomenúť, že tam je štatistika obrovských dát, napríklad štatistický úrad by mohol použiť umelú inteligenciu na mnohé predikcie, ktoré sú, mohli by sa obrátiť, mohli by sme v podstate spolupráci fungovať. Ale vy ten systém buď dobre naučíte, alebo nie. Na... <laughs> funguje, alebo nefunguje. Hej? To znamená, že vy ho môžete nehať aj samo učiť sa ten systém a potom sa robí, čo sa robí, ale vždy to má ten človek pod kontrolou. To bola aj moja ďalšia otázka, že do akej miery sme schopní mať túto technológiu pod kontrolou a či sú obavy ľudí opravnené. Viete, to je ako keď zistíte, že, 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 ste učiteľom na gymnáziu, na strednej škole a učíte nejaké diferenciálne rovnice, alebo niečo a zrazu ten študent, ktorý aj nepočul, a zrazu, zrazu si niečo začne úplne niečo nové, začne, začne vymýšľať, takže to nie je možné. On pri intenciách je naučený, tak vlastne funguje, ten študent môže byť veľmi nadaný, ale môže sa učiť potom ešte z ďalších prameňov, ale preto hovorím, že takisto aj v tomto prípade sa to učí pod dohľadom človeka. Ako sa pracuje s etickými otázkami v oblasti vývoja umelej inteligencie? No to je dobrá otázka. Je My sme vlastne boli expertami v oblasti sociálnych sietí. My sme vedeli vyhľadávať rôzne informácie. Otázka, jak to takzvané semantické vyhľadávanie, požiadanie informácie, povedzme, boli sme veľmi blízko Scotland Yardu, ktorý chcel odnásť profily ľudí a ich správanie sa na sociálne sieti a mať ich zmeny, a ktoré sa týkajú dokonca sa o dynamickom profilovaní. To sa ešte dalo, ale momentálne máte obmedzenia, že z hľadiska ochrany už sa k tým informáciám nedostanete. Jedine cez oblasť, povedzme, policajtov a ministerstva vnútra, ktorí majú isté možnosti na to, že môžu mať e, vlastne ten svoj informačný systém a svoje nástroje na to, že môžu sa aj k tomuto dostať. Takže tých, my sme mali aj niektoré, niektoré, návrhy v sociálnych sieťach, ako vlastne práve boji proti terorizmu a kriminalite, že ako sa ti teroristi e, dohovárajú. Čiže tu sme tiež mali problém, prečo sme prehrali, lebo Interpol a Europol zbierate údaje, my ich nemáme. A tam dokonca sme mali aj organizáciu, sme mali univerzitu Karlovú, univerzitu, kde robili preklad z arabského jazyka do anglického jazyka, kde sme mohli zachytiť niektoré podozrivé informácie ohľadne dohovárania textovej. V podstate mám kolegov, čo rozpoznávajú hlas a reč a tí, či hovoríte po francúzsky, arabsky, alebo dokážu ho na 100% zachytiť toho človeka, že to je on. Takže tieto veci sme takisto sa snažili, snažili, riešiť, ale tu sme narazili na problém práve v tej oblasti sociálnych sietí, že už nie je to také voľné a že nemôžeme sa tam k tomu dostať. Druhá vec je samozrejme, že aj ochrana osobných údajov v zdravotníctve, kde nedostane sa k tým informáciám a niečo trénovať a via umelú inteligenciu na nejaké anonimné nejaké dáta, informácie, tak keď to máte v takom stave nepresné, tak aj dostanete nepresné v podstate naučené systémy. Kto by mal podľa vás zastrešovať nejakým spôsobom ten etický kódex? My sa k nemu musíme vyjadovať v každom projekte. Čiže keď ideme do zahraničného projektu, tak minimálne niekoľko človeko mesiacov musíme venovať tomu etickému kódu, ak sa navrhuje projekt, lebo už sa nám stalo, že sme na to pozabudli a kvôli tomu nám neprijali projekt, že sme nezdôraznili etický kódex. No, tak v tom si asi nepomôžeme, lebo zákon je zákon. A ten zákon platí aj, samozrejme, že aj inde, v civilizovaných krajinách, takže ak máte aj mobil a máte nejaký problém, tak nie je tak jednoduché, aby niekto detekoval vašu polohu a pozíciu, lebo nemá sa dostať čo k vášmu súkromnom mobilu. Takže, ale nakoniec sa to nejakým spôsobom rieši, že niekto má na to oprávnenie. Takže... A vy sa aktuálne venujete, myslím si, že aj trom projektom. Môžete nám ich priblížiť? Venujeme sa trom projektom. Jeden nám skončil a to boli tie nové technológie v oblasti panevropskej federatívnej cloudovej infraštruktúry. Ten skončil v marci. A ďalej sa venujeme projektu, ktorý prináša nové technológie v oblasti integrácií dát a spracovania tých dát. A takisto prináša nové tematické služby v rámci cloudového počítania a tam vlastne sa zúčastňujeme v oblasti distribúcii pitnej vody, vytvárame takú službu v spolupráci s Dánsko-hydrologickým ústavom, ktorý nám dáva tie požiadavky a sú tam mnohé veci, čo sa týka možnosti znečistenia tej vody, možnosti nejaké veci k únikov tých vody, čiže to všetko sa teda modeluje. Tam sa počíta, čo ja viem, sa počíta tam 10 až 20 tisíc krát sa robí výpočet, ktorý sa potom upresňuje, no a potom sa ten výsledok dodá tým odberateľom. A v podstate ďalší projekt, ktorý nám začal od 1. januára, tak ten sa venuje v oblasti dotvárania nových inovatívnych služieb pre panevropskú infraštruktúru v oblasti toho distribuovaného počítania plus superpočítania. Čiže tam vlastne vytvára akýsi trh služieb, ktorý sa tam vytvára, ktorý sa môže použiť. A práve tieto naše skúsenosti chceme odozdať do vytvorenia slovenského klaudu pre otvorenú vedu. To je vlastne akási priorita z Európskej komisie. Teraz vytvárame ako národný projekt, to je SKOSC, čiže to je Slovenský kláv pre otvorenú vedu, ktorý by sa mal približiť a byť kompatibilný s tou európskou infraštruktúrou. A vytvárame ten projekt spolupráci s CVTI, vytvárame ten projekt v rámci STU, hlavný reprezentantom je tam Fakulta informatiky informačných technológií, zo Žilinskou univerzitou, kde je fakulta riadenia informatiky. Ďalej z Univerzity Mateja Bela, tam je prírodovedecká fakulta a z fakulty etiky a informatiky Technickej univerzity Košice. to sú hlavní partnery toho projektu, kde by sa mali prevádzkovať veľmi taká infraštruktúra vysoko výkonná aj s dostatočnými veľkými úložiskami dát, ktoré by sa tam ukladali. No a momentálne zbierame tých, ktorí by tú infraštruktúru používali. Máme asi momentálne 50-60 kontaktov, aj vrátane SAV aj vrátanie univerzít, takže teraz to vyhodnocujeme, aká by mala byť tá efektívnosť tej infraštruktúry, veľkosť, aby sme urobili nejaký ten, ten nástrel tej výkonnosti pre minimálne 5-6 rokov. Lebo vieme, že tá, tie technológie zastarávajú dosť rýchlo, takže toto je momentálne moja aktivita, ktorú sa snažím robiť. A moja posledná otázka aký výskum alebo úspech v tejto oblasti vás najviac fascinuje vo svete, v oblasti umelej inteligencie? E, ja si pozerám na to, že do čoho sa treba pustiť, aby sme boli v konkurencii, tak to je to, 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 tá federatívna distribuovaná umelá inteligencia. Čiže to je vec, ktorá je otvorená. Čiže mnohí sa venujú tzv. klasike, venujú sa tomu Mozartovi, Bachovi, alebo venujú sa už tým veciam, ktoré sú tu zrejme a treba to len používať. Ale toto je otvorená oblasť pre naozaj tých nadaných ľudí, ktorí do toho môžu vstúpiť a vytvoriť si vlastne nejaké naozaj nové veci. Ale k tomu treba naozaj mať aj povedzme aj tú infraštruktúru, na ktorej sa dá to overovať, pretože doktor bez pacienta nikdy nepostupuje ďalej. Pretože ak nemá pacienta, <laughs> nemá skúsenosť, nemá nič. Nemôže mať fiktívneho pacienta, to znamená, ten doktor tam rastie samozrejme aj ten výskum sa organizuje na základe toho, že existujú nejaké choroby, ktoré sú popísané a takisto aj pre informatiku musí byť v dostatočnej miere aj tá infraštruktúra. Dobre. Pán docente, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Dnes bol mojím hosťom docent Ladislav Hluchý z Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Počúvali ste podcast Veda na dosah. Výrobilo Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky 2021. Tento projekt je spolufinancovaný s prostriedkou Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Európska únia. Investícia do vašej budúcnosti.